Čaute. Chcem vám povedať, že dneska sa začal tretí a zároveň posledný týždeň našej Open Doorky. To znamená, že už tretí týždeň máme otvorené dvere do nášho úžasného Royals týmu. A vy ste mali príležitosť prísť a spoznať nás ako komunitu a aj to, čo to obchodovanie je, ak s ním ešte zatiaľ nemáte skúsenosti. Ak ste sa nepridali, úprimne vám poviem, že ste oveľa prišli, ale stále máme pred sebou posledný týždeň, ktorý je úplne mega nadúpaný. Dokonca vo štvrtok máme náš obľúbený maratón, čo znamená, že budeme 10 hodín mať live obchodovanie s našimi edukátormi. Takže stále máte možnosť pridať sa a zistiť aj aká sme komunita, aj čo je toto obchodovanie. Respektíve, ak už skúsenosti máte, my máme a ak aj vy máte, tak môžete zistiť, že ako sa teda u nás obchoduje. Takže neváhajte, využite to. Stále máme pred sebou ešte 5 dní a na záver, na konci týždňa, vlastne pre tých, čo ste pridaní v Open Door alebo budete ešte pridaní do Open Dooru, tak budeme mať záverečný call, na ktorom sa dozviete také veci, že